krátkosti si ešte ukážeme, ako si vlastne prepojíme kalendár v Mangu s Outlookovým alebo s Googlovým. Takže ako prvý si môžeme prepojiť Outlookový kalendár, takže jednoducho dám si Outlook, prihlásiť sa cez Microsoft a som pripojený. Samozrejme, môj prehliadač si pamätá prihlásenie, ktoré mám do môjho Microsoft účtu a rovno ma prihlási. Ak by som toto prihlásenie nemal, tak samozrejme sa mi otvorí klasická Microsoft prihlasovacia schránka, kde si vlastne vypíšem svoj e-mail, svoje heslo, dvojfaktor a som prihlásený. Čo sa týka Google, tam je to trošičku pomalšie. Dávam si prihlásiť sa cez Google, vyberám si môj účet. Teraz musím kliknúť, že áno, poznám túto stránku, Google ma zatiaľ neoveril. Tu sa mi vlastne ukazuje, že aplikácia Mango bude mať prístup vlastne ku kalendáru, dám pokračovať a hotovo. Prepojenie kalendáru s Googlom alebo s Microsoftom je veľmi jednoduché a ešte si môžeme teoreticky pridať internetový kalendár, to znamená, že keby mám nejakú URL adresu, napríklad na Apple kalendár alebo kalendár nejakého iného providera, tak jednoducho tú ICS adresu si vlastne sem vložím, uložím a to je všetko. Následne sa mi tieto eventy budú ukazovať v kalendári v Mangu. Rýchle a jednoduché.